Dobré ráno, máme tu deň 2. Dneska ideme na Vianočné 3 a na cintorín. Potom dom. Kúkneme Tivoli park a keď nie, tak tiež na letisko dúfajme. Ak sa domov musím dostať, tu sú hrové miesta drahé. To zakopem v parku. Tak ti pohodím do rieky. Budem smrdiť. Potom, že prečo to smrdie v tých veľkých mestách. Ale plán je taký. Ale keď prepichnem pľúca, telo nevypláva. Lebo tam nebude vzduch. Dobre. Čiže plán už máme. Záleží od kolena. Nie odo mňa. Jak budem vedieť manželke ujsť teda. To od kolena. Poďme na to. To sme tu ísť už včera, ale keďže nám to kolidovalo so spánkom a s liečením bolesti mojich, tak dnes prvá zastávka je cintorín, kde je pochovaný Hans Christian Andersen. Myslíš, že vedia po anglicky tu veveričky? Všetci to vedia po anglicky, veveričky nebudú výnimky. Ten, čo si od mňa objednávala pizzu, tak nie. Ten bol výnimka. Už ste videli cintorín, kde ľudia chodia bicyklami. Normálne tu majú cyklistické chodníky. Tu je pochovaný Hans Christian Andersen. Hans Christian Andersen bol známy dánsky rozprávkar. V podstate legenda, napísal rozprávky ako Malá morská víla, Cisárove nové šaty, Škaredé kačiatko a hlavne známa a smutná rozprávka Dievčatko so zapalkami. Tú vilu sme videli včera. Aha, a Malá morská víla. Čo si povedala? Isto? Všetko, kúkaj tu. Hej, to už je. Hard Rock Café, Burger King, 7-Eleven, všetky chobotiny mainstreamové. Tak ale vieš, čo tam čakať. Chobotiny, ale chceš tam ísť jesť. Áno. Tak. Taký život. Keď má človek 11 rokov. 21. 27. 27. Ježiš. Normál. Čo tam ideme? Koho si tu nedáme spoločnú fotku? Čak dáme, no môžeme dať sama, nie? Keby som sa náhodou rozlišil, čo ja prídem o fotky? No, Sepkovi, Sabinke s bicyklikom. Máme 3. Tento ešte tebe. No, dobre, ale zoberieš ma aj do ostatných krajín Škandinávie? Dal som verejný prísľub do telky. Všetci ste mi svedkovia. Ale reklama je mocná. Áno, ale už sa začína bojovať proti vizuálnemu slovu. Už sa začína 30 rokov. To sú dračiky. Dračíky sú v Ľubľane. Všade. Aj vo Velse. Aj vo Velse, no však majú draka. A má tam nejaký meter vianočný. Vianočný meter. No vyzerá to jak meter. Tu. Aha. A hore je napísané taj. Hej. Keď si vyfotíš po tretiu poličku, to máš zadarmo jedno. Tretia polička je 0. To je jedno. To bude teplomer. Mama, pozri. Tam máš 3 stupne a toto svieti. Wow. A to je Hanzi. Pozri, môžeš ho počuť. Keď to chceš s ním porozprávať. Máš tam... Ja chcem s pánom Hansom fotku. Máš tam QR kód. Mám ťa odfotiť, či chceš selfiečku? Máš ma aj odfotiť a spravím si aj selfiečku. Ďakujem. Volá mi Hans Christian Andersen zo Zahrobia. No. To travel is to live. Yet here I sit, immovable,
Not to complain, this is a wonderful place. Perhaps one of the best seats in the kingdom of Denmark. Just look with a view of Tivoli and the Hans Christian Andersen Castle. And on Hans Christian Andersen's boulevard, no less. I would so like to have been a ballet dancer, an actor, To je skvelé. Je to skvelé, Čo ti povedal? že žiť znamená cestovať a že má najlepší výhľad tu, v tomto kráľovstve. Pozerá sa na Tivoli, čo pravdepodobne bol kedysi palác. Sedí, nesťažuje sa. To nie je Slovák, vidno. A za mnou Tivoli park. Predo mnou železničná stanica. To je jaká pekná Slovenka. Jak správny železničar, železničná stanica. Nemôžem nechať ujsť. Hlavne keď náhodou idem okolo. Išiel som ťa spomínať, že tu majú Vianoce. Krásne. To je banner na Vianoce. Tu majú všetko. Amerika je totiž rozdelená na krajiny, kde majú Dunkin Donuts a nemajú Starbucks, a krajiny, kde majú Starbucks a nemajú Dunkin Donuts, lebo sú to dve superiace spoločnosti, hej. Koblihy a káva, ne? Hej. A koblihy. Ale sú fanúšikovia, že proste nemajú radi Starbucks, ale milujú Dunkin. A zase naopak. Čiže nie sme v Amerike. Je taká pomyselná línia, vysvetľovali nám to, keď tu boli naši Fulbrighteri, Ben a... Jak sa volá ono? Good morning, and in case I don't see you, good afternoon, good evening and good night. Vieš, kto to povedal? Nie. To je... Jim Carrey hral ten film, čo on bol zavretý v tej kopuli, ako sa to volá? Truman Show. Truman Show. To je to, čo on vždy hovoril, keď niekoho stretal. Áno. Tam to majú. Sebkovi by sa to páčilo. Minifigure Factory, tam si vyrobíš minifigurku. Že keď nahrávaš, tak nerozprávaš a ja potom nemám čím kontrolovať a neprejavuje sa môj brilantný humor. Ja nechceš dva veci odo mňa naraz. Hej. Viem šoferovať a spievať. Neviem, či sa to ráta. To si povedal ty. Neviem, kde sme, ale cítim škoricu. Sme v štvrti Kristiania. A tak, kde tu majú kaviarničku, kde majú aj škoricu. Hlavne ona, časť tejto štvrti, sa volá Freetown, Kristiania, sa vyhlásila samostatnosť, čiže je to čiastočne nezávislá časť Dánska, ktorá ale nie je v Európskej únii. A majú vlastné peniaze. Lok? Či jak sa to volalo? Kristiania, známa ako slobodné mesto Kristiania, je polonezávislá anarchistická komunita ležiaca na území Dánska. Vyhlásila sa už v roku 1971 za autonómnu oblasť. No, majú vlastné peniaze. Okay. No, že nepatria do EÚ. A majú vlastnú menu. Mikronárod, hippie komunita. Hippie. Hippie. Lon. Lon, no však pravím. Dánska koruna. Lon de jure. Koľko je jeden lon? Asi nezískame na Google. Hlavným zdrojom príjmov tejto časti je vyberanie vstupného od turistov. No. Rozporiadajú koncerty a predávajú ekologicky pestovanú zeleninu. Čiže naozaj a výrobky a remeselné práce. Čiže to nemusí byť
vstupné na vstup, ale vstupné na tie akcie. Na vstup do Najvtipnejšie je, mesta. že má tiež zamestnancov, ktorí dozerajú na poriadok a okrem iného majú právo na fajčiarsku prestávku každú 4 hodinu. No tu si nedobiješ, hej. Ono sa musíš pípať. Musí ti vedúci dovoliť a musí sa odpípať. Tak to je evidentne z ich zákona, im to musí zamestnávateľ Tak umožniť. keď je tam menej, ak na železnici sa skôr dohodnú. No teraz som celý život bol iba v Európskej únii a toho roku aj Anglicko, aj čo to? Christianshavn. Také malé Benátky inak tu. Hej, vyzerá to tak, na chvíľu som mala pocit, že či som v Benátkach, ale potom som si všimla tie aj moderné úpravy domov bytových, alebo čo to je. A to v Benátkach sme nenašli. Čo? Tam taký obor. To išiel ten človek? No, majú to aj kávu. Čo? Ale ešte by tam dačo nasypú. Čo? Ešte by tam dačo nasypú. Pre jedného smetisko, pre druhého umenie. Nie, to je EÚ. Aha. Vstupuješ do Európskej únie. Aha. Keďže oni nie sú v EÚ, tak keď stade vychádzaš, tak vstupuješ do Európskej únie. A my sme mimo EÚ bez pasu. Máme tu len občianky. Jak nás dajaký žandar tu chytí, tak nás vyhostí nás z krajiny. A ešte, že sme slnečkári, tých tu máme radi, ale budeme si musieť vybaviť ich doklady. Možno to budeme musieť zostať žiť. Nie, že budeš volať komu teraz. Práve sme mimo Európskej únie a ja za sebou nemám pas, pretože vás ani nevlastním. Jak sa dá v Dánsku, konkrétne v Kodani, dostať mimo Európskej únie? Stačí ísť do štvrti Kristiania, ktorá je anarchistickým zriadením a slobodným územím aj na území Kodani. Predákoho smeti. Ten nápis je skvelý. Čo tam je? Knihy stoja úsmev. Za úsmevom tak, že si môžu všetci dobrať. Hej. Toto s tým trblitavým ma dostalo. Čo? Toto s tým hľadaním trblitavého ma dostalo. Hej. Júka nevedela, kde videla trblitavé. Videla som veci a videla som niečo, čo sa ligotalo. Videla si veci, ešte si ani kávu tu nepila. Už vidíš veci. Ja si sa bála, víš, ale ono toto je vo vzduchu už. Sa mi stalo, že som cítila niečo, ale som myslela, že to je len toto je ovocné cigarety. No, ovocné, zeleninovské. Oni majú špezetku bez znaku Európskej únie. To je krásne, to k tomu nápis, že vyber si svoj smer. Veľa ľudí na Slovensku už má vybraté. My sme si vybrali iný smer. Čo? Čo je s ňou? Je veľmi chytlavá, ale ten text, keď sa do neho započúvaš, hovorí o streľbe na škole. Utekaj rýchlejšie ako moja guľka. Aha. To je známa pesnička. Hej, je veľmi chytlavá, ale ľudia málo kedy zamyslí na tým, čo tam spieva. Veľa pesničkov je takto. Deti necháme bez dozoru dospelého, dostanú cukríky a zadarmo mačiatko. Sabina by tu bola na obojku. Tým norom, čo už je zima, tak tým už zapália len potom. Môže sa ísť von ďalej. Silent disco. Kde? Ujko. Jaj? Ja som videl to v Košiciach na stanici štvrtok, že je to v pohode. Všade máš. Sme svetoví. A čo mi dáš? Fajná si. Serus. Ako sa ti páči alternatívna časť Dánska?
Nie som až tak alternatívna, ale moja umelecká duša ako fakt. Keď si nájdeš miesto, kde môžeš robiť veci, tak jak to vidíš ty a ľudia za to ešte ťa v tom podporujú. Videli sme to aj v Ljubljane, také dačo podobné s kvákom, video tu, ale bolo to aj menšie. Ale z kultúrneho hľadiska, ako hovorí to veľa o tom, že Asi treba pre takých ľudí mať kým si miesto, hej. alternatívny do určitej miery, nikomu to nevadí, ale ako náhle to trošičku presahuje nejakú mieru, aj to, že pre niekoho by to tu bol dezorganizovaný chaos, bordel, rozbité niečo a nevidel by v tom zmysel. Pre niekoho. Ako, je to zaujímavé, že tí ľudia tu naozaj dokážu fungovať a si to tu zriadili a ľudia to berú, tolerujú, ešte to aj propagujú, čiže nie je to také, že ich vytlačili na okraj. Že si bola alternatívna? Či nie až tak? Nikdy som nebola až tak alternatívna, ani nekorešpondovalo moje zmyšľanie s mojím výzorom. Ja som ťahala skôr k roku a gotike. A oni všetci také, že Nirvana, to bol pre nich vrchol hudobný. Ja keby som mala počúvať Nirvanu, tak sa mi stane to isté, čo Kurtovi. Chceš povedať, že Kurt si za to môže sám? Na to si odpoveď sám. Neviem. Za tú hudbu môže sám. Nie, ja som si pokopil tie MD. To je market. Vyzerá tak sporadane. Tak bolo všelijak napísané, ale žijú z toho, že sa tu predávajú také veci. Halo, vesmír zdraví moju sestru. Tu by si nakúpila toto, že nemôžeš zohnať v takých obých a neviem čo. Tu majú také všelijaké hlúposti. S akýmkoľvek by si prišlo, by ti to vyrobil na mieru. Hotšo. Chcem skrinku, 20 cm nožičky, 3 šuflíky. 1,20, 1,22, 1,28 s tou podľahou, čo tam máš. A personalizované kľúčky. Mali tam takú tabuľku, tam čo som stála a písalo sa na nej, že také tie pravidlá nažívania si v tejto komunite tu, že nesmieš sem vchádzať so zbraňami, nesmieš tu používať ohňostroje, silné petardy, nesmieš tu nosiť neprestrelnú vestu, takisto ani bajkerini, alebo teda skupiny, ktoré sú nejakým spôsobom asi sa prezentujú takou extrémistickejšou formou svojich názorov. Žiadne tvrdé drogy. Čiže väčšinou, keď len taký, že alkohol a ganža, hej, ktorú bolo výrazne cítiť. A také zaujímavé to bolo tam vlastne, že všetci tvoria komunitu a že kým všetci, akože je to také slobodné, anarchistické. Čo si našla? Svetilka. Všetko sa ligoce. To je jak Freddy Krueger sveter. Sme na vianočných trhoch. To je krásne. Highlight dnešného dňa výletu. Kvôli tomu sme tu. Čiže najväčší highlight tohto výletu. Neviem, že bolo počuť. Vianočné trhy. Stakkels barn, sagde den gamle kone. Hvor læser du, der kommer ud på den store, stærke strøm, drevet langt ud i den hvide verden? Så gik den gamle kone helt ud i vandet, slog sin ro fast i bukken, trak den land og løftede den.
Jak bolo na výlete? Výborne, vyčerpávajúco, ale stalo to za to. Není krásne mesto, trošičku pripomína Benátky, ale nie je tam až tak veľa kanálov. Je tam chladnejšie. Je tam chladnejšie, hej, a je to naozaj úžasne historické mesto, veľmi sa mi to páčilo. A ten životný štýl, ktorý tam majú, je fascinujúci. 3/4 ľudí tam pravdepodobne behá, všetci chodia na bicykloch. Máš tam 4 tie pásy cesty, 2 pre auta hore dole a 2 po oboch stranách pre bicykle. Ešte majú bicykle aj odbočovacie pruhy. A chodník po oboch stranách tiež majú tam vymakané celé toto všetko. 2 stupne nad nulou a nájdú sa jedince, ktorí chodia v kraťasovkách, v tričku. Alebo plávať. Alebo plávať, hej. Bez všetkého. Sneh bol tam. Tak, páčilo sa nám tam. No a to je posledné video tohto roku. Tak veselé Vianoce. Ja už asi boli, odkiaľ vyšlo a šťastný nový rok. Vidíme sa 2026.